približne pred hodinou a pol sme dostali informáciu, že po skončení tejto schôdze vedenie Smeru ide oslavovať meniny s pánom Širokým. A ak táto informácia je pravdivá, čo zrejme teda je, a že oslava sa má konať v hoteli Hilton na 9. poschodí, tak je to tak do neba volajúca nehoráznosť, že dovolil by som si touto cestou poprosiť pani podpredsedničku Smeru, ktorá vraj teda tiež, podpredsedničku parlamentu, ktorá vraj tiež sa má zúčastniť tejto oslavy, aby odovzdala tento darček. Je zabalený priamo v kabeli Národnej rady Slovenskej republiky, tak aby nerobila hanbu. Je tu taká sympatická čiapka pre Juraja Širokého. Pán poslanec, čo má toto spoločné je s tu jeho odvolávaním? oblečenie, ktoré sa mu určite zíde, a poprosím pani podpredsedničku, aby mu toto oblečenie, ktoré je dostatočne široké aj na pána Širokého, aby mu ho odovzdala osobne na tej oslave, na ktorú sa plánuje zúčastniť. Ja na druhej strane pevne verím, že si vstúpite do svedomia a tú nehoráznosť, že ešte dnes pôjdete oslavovať s Jurajom Širokým, nespáchate. S človekom, ktorý je zodpovedný za to, čo tu 2 týždne riešime, ktorý nechcel vyplatiť živnostníkov, chcel im zobrať 90 miliónov eur za ich prácu, človekom, ktorý je zodpovedný za stav v zdravotníctve, áno, toto súvisí, s človekom, ktorý je akcionár Smeru, ktorý má otrokov v Smere, ktoré pre neho podávajú návrhy zákonov, na základe ktorých vie zobrať zo zdravotníctva napríklad 450 miliónov eur pri poisťovni Dôvera nezdanených. Čiže s týmto človekom, keď bez hanby chcete ísť skryto oslavovať na 9. poschodie do hotela Hilton jeho meniny, kdokoľvek do zvedenia Smeru to spraví, tak spácha vlastizradu. Napriek tomu, ak ste odhodlaní to urobiť, tu máte darček a môžete ho v mene nášho klubu, môžete aj v mene celej opozícii s láskou odovzdať a nech ho opatruje ako oko v hlave, lebo ja pevne verím, že raz sa mu zíde.